No tak táto sranda vybruje a vraj dokáže umyť zuby za 45 sekúnd. Kupujem tieto hlúposti, aby ste vy nemuseli. Určite to poznáte, scrollujete po sociálnych sieťach ako Instagram, Facebook a zrazu moja zubárka mi odporúča toto. Jupi, každý deň ušetrím 3 minúty času. Lenivosť nadovšetko. Tak poďme sa pozrieť na zubok tejto kefke. Smart U-Shape Children's Toothbrush, čiže nejaká kefka pre deti v tvare písmena U, ktorá sa ľahko používa. Krabička je fakt príjemná na dotyk. Kefka má 3 mody vibrácií, vodotesnosť je opísaná takto super vážne, že IPX7, čokoľvek to znamená, skrátka tento Pikachu ťa neskope elektrikou, aj keď ti spadne do vody. Aspoň dúfam. Tento zázrak je taký smart, že sa o nič nemusí starať. Naraz umie horné aj dolné zuby za 45 sekúnd. Dokonca na túto dobu máš stavaný časovač, takže fakt, pasta, bobchadous a bzm, hotovo, job done. Ja mám verziu Pinket, ktorá je určená pre deti vo veku od 8 do 14 rokov. Poďme sa pozrieť, čo máme vo vnútri. Tak tu môj prémiový pocit, ako si už končí. Tu je nabíjací kabel, návod na použitie a naša mačička. Náš rozkošný Pokémon nie je klasická detská kefka a už keď ju oňam, tak toto rozhodne deťom douzdávať nebudem. Smrdí to ako echt made in China. I'm a Barbie girl, I'm a plastic. No fantastic! Štetiny tiež nie sú tradičná nylónová spleť, akú nájdete na bežnej kefke. Toto je akýsi super mäkký silikón alebo guma, alebo proste nejaká taká hmota. Sama som zvedavá, ako to umyje zúbky, lebo štetiny sú super jemné a super riedke. Ešte aj moja kefka na vlasy ich má viac. Akože fakt toto deťom do úst nedám. Ani ja na to nemám veľmi chuť, ale pre vedecké účely sa obetujem, lebo čvak to naozaj funguje. Ako pastu som si zvolila detskú pastičku Peppa Pig. Super duper jahodková príchuť. Toto je naozaj príjemná jahodková vôňa, ale asi to neprebije ten čínsky smell, nevadí. No a teraz bude asi problém, lebo neviem, ako sem dostať tú povestnú guličku hrášku, teda množstvo pasty o danej veľkosti. Chápeme sa. No a teraz to tu iba nejako tak rozmastím. Aj z druhej strany. Dajme tomu. Čas na farebné zuby. Takto to vyzerá predtým. A ideme na to. Takže gesich mám riadne vyšejkovaný a keď som čekla v zrkadle, čo to spravilo, tak v podstate OK, nejako to umylo rovné plochy zubov, ale nemám pocit, aby to nejako hlbšie zašlo do rých a hrán. Samozrejme, medzisúbne priestory, tam sa neudialo vôbec nič, ale tak tie je aj tak potrebné separátne dočistiť. Stále pozdravujem medzizubné kefky a dentálne nite. Čaute! Podstata marketingu tejto hračky je v tom, že skrátka umie všetky zuby naraz bez námahy a rýchlo. Len si predstavte, aké je to jednoduché. Vobchám do úst a za 45 sekúnd moje detičky majú čisté zúbky. Umývanie zubov deťom je častokrát nočná mora, takže chápem, že ľudí môže zvádzať i s takouto skrátkou, zvlášť v dnešnej dobe, keď je všetko elektrik a smart. Skrátka, veríme tomu, že niekto vyrobil niečo, čo naozaj funguje. Áno, jasné, toto je od pohľadu do neba volajúci blúd, tak prečo o tom vôbec točím video? To je len pre istotu, ak by si niekto predsa len povedal, že super nápad, toto chcem. Obal a príbeh predáva, zvlášť keď to sľubuje ušetriť náš drahocenný čas. Taký je svet a takéto srandičky budú pribúdať. Vyzerá to byť funny, svieže, bla bla bla. Chceme to, je to dobre pre moje zdravie. Existuje aj o mnoho drahšia verzia tejto srandy, tam deklarujú umytie všetkých zubov za 10 sekúnd a verte mi, bude to taký istý shit, len za viac peňazí a zrejme vyrobený z menej smradľavých plastov. Chápem, že je občas ťažké nájsť si motiváciu k tomu, aby som si šiel umyť zúbky po ťažkom dni v práci, sa ešte mordovať pred spaním s umývaním zúbkov mojich detí, veď dnešok vynechám, nič sa nestane, alebo aha, máme doma takúto rýchlu kefku, dnes to dáme s ňou a bude to predsa rýchle. Ale toto nefunguje. Môže sa to tak zdať, ale radšej si v drogérke vezmite najobyčajnejšiu mechanickú zubnú kefku a obetujte trochu viac času ako 45 sekúnd na umývanie zúbkov. Je to predsa lacnejšie než takýto vibrujúci
Pikachu a splní to svoj účel. A keď chceš vedieť, ako mojim deťom naozaj umývam zúbky, tak daj odber na kanál, nájdeš tam video práve o tom. Čau!